Počúvate Rádio Slovensko. Toto je Rádio Slovensko. Ako krásne spieva, ako krásne sa smeje. Veronika Rabada, ktorá prišla k nám do Rádia Slovensko. Sme veľmi radi, že ťa môžeme aj vidieť, na rozdiel od našich poslucháčov, ktorí ťa budú môcť aspoň počuť rozprávať, okrem toho, že bude spievať. Ahoj. Ahoj. Chystáš napríklad aj vianočné turné, takže máš aj nejaké vianočné? Áno, tento týždeň dá sa povedať, že ukončievam také naše mini turné s názvom Balady a potom sa už púšťame od nedele na také naše koledné turné, ktoré končí tesne pred Vianocami, takže sa budem tešiť na tie Vianoce. No tak nám porozprávaj niečo o tom, že čo tam bude znieť, aké pesničky. Vieme, že tie tvoje sú šmrncnuté veľmi veľkou dávkou ľudovej hudby, ale teda nebude to iba o ľudovkách? Určite to nebude iba o ľudovkách, tie koledy konkrétne, ak sa o nich bavíme, ale čerpali sme samozrejme aj z takej ľudovej tvorby, lebo tak dá sa povedať, že tá moja hudba je tým taká typická, že trošku to tak sa snažíme podfarbiť do ľudova, ale budú znieť napríklad aj anglická tradičná skladba známa Spí Madonna s dieťaťom, ktorú možno posluchači poznajú, spieval to Paľko Habera. Ty si taký temperamentný človek, však aj máš rada také rytmy, aj v hudbe, čo sa týka piesní, takže budú aj tvoje Vianoce temperamentné? Tak budú určite aktívne, veľmi aktívne. Ja som tak, ako si to dobre odhadla, asi to je na mne vidieť, že som taký aktívny človek, že neviem si nejak oddychujem vlastne v pohybe. Sú už tým, že budeme takto sa premiestňovať z mesta do mesta a pomedzi to chodiť do práce, tak bude to aktívne, ale potom tie Vianoce tak sa nejako tak nastavíme, aby sme trošku aj vypli, lebo predsa aj vniesť ten pokoj je potrebné do rodiny, že by sme si to užili. Toto je Rádio Slovensko. Rádio Slovensko.